This morning I want to talk a little bit more about how we help suffering people. Dnes ráno by som rád rozprával viac o tom, ako vieme pomôcť ľuďom, ktorí trpia. I think it was a month and a half, 2 months ago, I talked about the same subject. Už je tomu 1,5, skoro 2 mesiace, čo som hovoril na podobnú tému. How do we help people in the midst of war? Ako vieme pomôcť ľuďom uprostred vojny? Or how do we help people that are suffering from sickness that they don't see an end to? Alebo ako vieme pomôcť ľuďom, ktorí trpia chorobou, od ktorej im my nevieme odpomôcť? Or maybe it's just betrayal by a friend. Alebo je to zrada od priateľa. What we talked about, a month and a half ago was we go to lament. A tak ako sme si vraveli predtým, tak v podstate výsledkom tohoto môže byť, že začneme nariekať, lamentovať. That was one of the things that Old Testament people went to help them through those situations. Toto je jeden zo spôsobov, ktorý vidíme, že v Starom zákone ľudia používali na to, aby si ako si pomohli z tejto situácie. They did it as individuals, Aj ako jednotlivci, but they also did it as a group. ale aj v skupine. What is lament? Čo teda znamená nariekať alebo lamentovať? So often we just think it's weeping. Tak často si možná predstavíme za tým len plač. Weeping over the problem that we see. Plakať nad problémom, ktorý vidíme. And it is that. A to určite je ono. But it's much more than that. Ale je to oveľa viac. I mean, we're told in Scripture to weep with those that weep. Slovo Božie nás vedie k tomu, že máme plakať s plačúcimi. It's a way we can come alongside and pray for them. To je spôsob, ako sa im môžeme pridať, ako im byť po boku a ako sa za nich modliť. But we also talked about there were 4 things that we saw in biblical laments. Ale 4 veci pripomeniem, ktoré sme videli, že vždy v tomto biblickom nariekaní vidíme. Every lament is a turning to God for help. Za každým tento nárek má byť obrátením sa k Bohu o pomoc. It's not weeping centered on myself. To nie je len nejaké také, že sám nad sebou plačem. It's weeping centered on God. Ale je to nariekanie upriamené na Boha. And as a result, the second thing we talked about was it's telling God what you think is wrong. A tá druhá vec, ktorá je toho súčasťou, je povedať Bohu, čo si myslíme, že nie je v poriadku. It's complaining. V podstate sa jedná o sťažovanie. But it's complaining without anger. Ale je to sťažovanie alebo ponosa bez hnevu. It's never right to be angry at God. Pretože nikdy nie je správne byť na Boha nahnevaný. And then we see that the laments of the Bible have a part where they ask God, they tell God what they think needs to be done. A potom vidíme, že ďalej, že to biblické nariekanie nesie v sebe aj to, že poviem Bohu, čo si myslím, že by sa teda s tým malo robiť. They're asking God to do something. Je to prosba, aby Boh s tým niečo spravil. But in all of this, there's a trusting of God that He is good. Vo všetkom tomto ale sa nesie téma toho, alebo dôvera v to, že Boh je dobrý. This is a great way to come alongside a suffering neighbor or a suffering believer. Toto je úžasný spôsob, ako sa môžeme pridať ku trpiacemu blížnemu alebo spoluveriacemu. But there's another aspect to lament. Ale je ešte aj iný aspekt toho lamentovania. We can also learn from lament. Takisto sa z toho môžeme aj niečo naučiť. Because lament helps us to concentrate on what God is doing and what He wants us to learn.
pretože tento náš nárek nad niečím nám zároveň umožňuje sústrediť sa na to, čo nás Boh možná chce naučiť. It emphasizes listening to God. A vedie nás to k tomu, aby sme na Boha počúvali. It's kind of like a memorial. Je to niečo ako pripomienka. When someone dies, we have a service. Keď niekto zomre, tak zvykneme mať túto spomienkovú slávnosť. It's a memorial service. Je to slávnosť, kedy si pripomíname toho, kto zomrel. One of the reasons we do that is we want to remember. A jeden z dôvodov, prečo takýto obrad vykonávame, je, že chceme si spomenúť a zapamätať. I read of one man who died a few years ago. Čítal som príbeh o mužovi, ktorý pred rokmi zomrel. He died from Alzheimer's. A zomrel na Alzheimerovú chorobu. He struggled with his things going on in his mind. A mal veľké trápenie s vecami, ktoré sa mu preháňali myslou. But he wasn't the only one suffering. Ale nebol jediným, kto trpel. His family suffered. A jeho rodina trpela. They had to watch this man they loved get to the point where he couldn't do simple, everyday things. Museli hľadieť na tohto trpiaceho človeka, ktorý sa dostal až potiaľ, že nevedel už ani tie bežné každodenné veci vykonať. They had to remind them who they were. A toto im vlastne pripomínalo, kto sú oni sami. He kept repeating the same sentences. Museli mu pripomínať, kým on vlastne je, a opakovať mu tie najjednoduchšie veci. That's hard for a family to watch. A pre rodinu toto je veľmi ťažké niečo takéto vidieť. When this man died, the pastor who did the memorial service emphasized Ecclesiastes 7:4. A keď sa vykonávala táto pohrebná pobožnosť, tak pastor pri tej službe spomenul zo 7. kapitoly 4. verša kazateľa. The heart of the wise is in the house of mourning. Že srdce múdrych je v dome smútku. So often we want to ignore the problems of life. Tak často chceme problémy života jednoducho ignorovať. And especially when it comes to death. A obzvlášť, keď sa jedná o smrť. But according to Ecclesiastes, that's where, when we consider that, we gain wisdom. Ale podľa knihy Kazateľovej, tam, keď o tomto rozmýšľame, keď toto pripustíme, tam prichádza naša múdrosť. We gain wisdom in the midst of lament. Získavame múdrosť uprostred toho lamentovania, uprostred náreku. Now, there's many places in the Bible where we come across lament. Je mnoho miest v Biblii, kde sa s nariekaním stretneme. In my previous message, we emphasized the Psalms. V mojom predošlom kázaní na túto tému sme si pripomenuli žalmy. But there's one entire Old Testament book that's completely lament. Ale je jedna celá kniha v Starom zákone, ktorá je kompletne iba jedným alebo niekoľkými nárekmi. It's one of those books that a lot of people like to skip over if they're reading through the Bible. Ponad túto knihu mnohí radi preskočia, keď čítajú Bibliu. Lamentations is a hard book to read. Pretože kniha nárekov je ťažkou knihou na čítanie. But it is the strongest and most comprehensive lament in the Bible. Ale je to veľmi silný a najobsiahlejší nárek v celej Biblii. It weeps. Tam jednoducho plače. It complains. Sťažuje sa. It struggles. A bojuje s tým. But it also hopes. Ale takisto má nádej. It remembers. A pamätá. Lamentations reminds us of who we are.
A tak náreky nás upomínajú na to, kým vlastne sme, but it also reminds us of who God is. ale takisto nám pripomínajú, kým je Boh. And it emphasizes that our world is broken. Pripomína nám to, že tento svet je skrz nás skazený. And in the midst of this broken world, Lamentations can be our teacher. A uprostred tohto všetkého zlého na tomto svete práve nárek môže byť našim učiteľom. Have you ever noticed that it's in those chaotic times of life that we learn the most? Už ste si všimli, že v tých najchaotickejších časoch nášho života sa väčšinou naučíme najviac? Now, I've lived long enough to experience a lot of chaotic times in my life. Ja už som žil dosť dlho na to, aby som si zažil dostatok chaotických situácií v živote. I have seen death. A toto som videl. I have seen, I have personally worried over what was going to happen tomorrow. Už som sa koľkokrát starostil o to, čo bude zajtra. I have longed for death to be defeated. Túžil som potom, aby smrť bola porazená. I would like to see this world fixed. Veľmi rád by som videl tento svet, aby sa nejakým spôsobom usporiadal. And in those times, I'm much more thankful that Christ came and died for me. A v takýchto časoch som oveľa vďačnejší za to, že Kristus prišiel a zomrel aj za mňa. And I'm reminded that He came so this world would be eventually fixed. A pripomínam si, že on prišiel preto, aby sa tento svet jedného dňa napokon na poriadok dostal. But Lamentations brings us face to face with those kinds of issues. A práve nariekanie nás z očí v oči stavia takýmto veciam. Now, I'm going to go through over the next few messages the different chapters of Lamentations. A tak v mojich niekoľkých nasledujúcich kázniach sa pripravujem ísť postupne cez jednotlivé kapitoly knihy Nárekov. Today I want to talk about chapters 1 and 2. A dnes by sme sa pozreli na kapitolu 1 a 2. But it's important to understand the background of Lamentations. Je dôležité, aby sme pochopili aj pozadie Nárekov. Lamentations was written by the prophet Jeremiah. Kniha Nárekov bola napísaná prorokom Jeremiášom. And he wrote it when Jerusalem had been destroyed by the Babylonians. A napísal túto knihu, keď Jeruzalém bol zničený babylonskými. The Israelites had been living very sinful lives. Izraeliti žili hriešným životom. They had taken all that God had given to them and just decided they would use it for themselves. Všetko, čo im Boh dal, si vzali pre seba a rozhodli sa, že to bude pre ich dobro. They ignored God's commandments. Ignorovali Božie prikázania. They ignored His instruction on how to live. Ignorovali Božie inštrukcie, ako majú žiť. And so He allowed Babylon to come and surround the city. A tak Boh dovolil, aby Babylončania prišli, obklúčili mesto. And for 3 years, Babylon besieged the city of Jerusalem. A Jeruzalém bol 3 roky obliehaný vojskami z Babylona. These people suffered. A ľudia v Jeruzaléme trpeli. Many of them were starving. Mnohí z nich hladovali. Many of them died as a result. Mnohí zomreli ako dôsledok tohto obliehania. But eventually the city was conquered by Babylon. Napokon Babylončania mesto porazili. And Babylon burned the temple. A vypálili aj chrám. They tore down the walls of the city. Zbúrali hradby mesta. Anything of value was taken back to Babylon. Čokoľvek, čo našli, čo malo nejakú hodnotu, odniesli do Babylona. Those that survived the siege were either slaves
or taken to Babylon. A tých, ktorí prežili, zotročili alebo rovno odvliekli do Babylona. And Jeremiah wrote this lament as a result of all this that had happened. A ako výsledok všetkého toho, čo sa stalo, Jeremiáš napísal tieto svoje náreky. He took the pain that he had experienced and put it into words. Tú bolesť, ktorú zažil, zobral a vložil ju do tých slov. He wanted the people to remember the consequences of their sin. A chcel, aby ľudia si dobre zapamätali, že hriech vždy so sebou prinesie nejaké následky. And that's one of the purposes of lament. A to je jeden z dôvodov celých nárekov. To help us remember. Aby nám pomohli spomínať si. We're awful good at forgetting, aren't we? My sme tak dobrí v zabúdaní však. And we need things to help us to remember. A potrebujeme niečo, čo nám bude pripomínať veci. And we see those memorials all around us. A tie veci, ktoré nám majú pripomínať, vidíme všade naokolo. For example, I was just a couple weeks ago, I was out riding my bicycle. Len pred pár týždňami išiel som na mojom bicykli. And I rode through a village not too far from here. A išiel som cez jednu dedinu, nie ďaleko odtiaľto. And I noticed this big memorial. A uvidel som tento veľký pomník. It was a memorial to those that had died from that village in World War I. A je to pomník všetkým tým, ktorí z tejto dediny zomreli v prvej svetovej vojne. And all the names of those individuals was on that memorial. A všetky mená týchto jednotlivcov boli na tomto pomníku. What was the purpose of that memorial? Aký bol význam tohoto pomníka? To help us remember what had happened. Aby nám pomohol spomenúť si na to, čo sa udialo. And lament helps us to remember what has happened. A náreky nám pomáhajú spomenúť si na veci, ktoré sa udiali. Now, Lamentations begins, the first word of both chapter 1 and chapter 2, it begins with the same word. V knihe Nárekov zistíme, že aj prvá, aj druhá kapitola začínajú tým istým slovom. Begins with the word ach. Začína to slovom ach. And you say, what's that about? A čo tým chce povedať? Well, do you realize that in Hebrew, the original title of this book was, we could translate ach? Uvedomujete si, že vlastne pôvodný názov tejto knihy, tak ako by ju volali v hebrejčine, by bolo ach. Because Lamentations is asking questions. Pretože nariekanie znamená aj klásť si otázky. Let's read the first verse of chapter 1 and then the first verse of chapter 2. Poďme si prečítať prvý verš prvej kapitoly aj druhej kapitoly. Ach, aké opustené je miesto, kedysi hojne zaľudnené. Podobá sa vdove, hoci vynikalo medzi národmi. Kňažná medzi krajinami stala sa poddanou. A teraz z druhej kapitoly. Ach, ako Pán zastrel mrakmi vo svojom hneve dcéru Siona, ozdobu Izraela, zhodil z nebies na zem. Nepamätal na podnož svojich nôh v deň svojho hnevu. Lamentations asks questions. A nariekanie nesie so sebou aj kladenie otázok. And these are many of the questions that we ask throughout our lives when things happen. A mnohé z týchto otázok aj my sme sa už pýtali vo svojich životoch, keď sa nám veci diali. How could this happen? Ako sa toto mohlo stať? How can God allow this? Ako môže Boh takéto niečo pripustiť? How can God's people survive?
A ako potom má Boží národ prežiť? How do we think the future is going to be? Aká teda bude naša budúcnosť? Jeremiah portrays Jerusalem as a lonely widow. Jeremiáš vykresľuje Jeruzalém ako osamelú vdovu. He then also talks about it as a princess. Potom neskôr hovorí aj ako o princeznej. A princess that now is a slave. O princeznej, ktorá sa stala otrokyňou. She has been abandoned by her lovers. Tí, ktorí ju milovali, ju opustili. And even her friends have opposed her. Aj vlastní priatelia sa jej postavili naproti. There's pain there. Je tam plno bolesti. The enemy is triumphant. A vyzerá to tak, že nepriateľ triumfuje. God did not stop this. A Boh to nezastavil. How could that be? Ako je to možné? Her enemies seem to be prospering and Jerusalem is destroyed. Vyzerá to tak, že nepriatelia vo všetkom vyhrávajú, darí sa im a Jeruzalém je zničený. And Jeremiah is putting this into words and asking, how could this happen? A Jeremiáš toto všetko vložil do svojich slov a pýta sa, ako sa toto mohlo vôbec stať. But then he emphasizes why this is happening. Ale potom zdôrazňuje, prečo sa toto udialo. He talks about the cause. Hovorí o príčinách tohto všetkého. He says, because the Lord has afflicted her. Vraví, lebo Hospodin ju zarmútil pre mnohé vzbúry. Jeremiah identifies God as the cause. Jeremiáš identifikuje Boha ako toho, kto toto vlastne dovolil alebo spôsobil. Why would God do this? Prečo by to Boh robil? Lamentations talks about this world being broken. Kniha Nárekov hovorí o tom, že tento svet je celý nejakým spôsobom skazený. But he also talks about God is holy. Ale takisto vraví o tom, že Boh je svätý. Those are two major themes in Lamentations. Toto sú dve hlavné témy knihy Nárekov. It teaches us that our world is broken and that we have a holy God. Učí nás o tom, že že tento svet je skazený, ale že my máme Boha, ktorý je svätý. The second chapter of Lamentations says more. Druhá kapitola knihy Nárekov hovorí ešte viac. Let's read verses 2 and 3. Budeme čítať 2. a 3. verš. Pán neľútostne pohltil nivy Jákoba. Vo svojom prudkom hneve rozbúral opevnenia judskej céry. Zvrhol na zem, znesvetil kráľovstvo i jeho kniežatstvá. Vo svojom pálčivom hneve postínal všetky rohy Izraela, stiahol späť svoju pravicu pred nepriateľom a vzblúkol uprostred Jákoba ako planúci oheň, ktorý všetko hltá. The sovereign God is present. Suverénny Boh je tam prítomný. Yet there is great pain. A napriek tomu je obrovská bolesť. How could this be? Ako sa toto mohlo udiať? How can a good God allow pain? Ako môže dobrý Boh dopustiť bolesť? Now, I want to remind you, what are the parts of lament? Chcem vám pripomenúť, ktoré sú časti toho nariekania. It involves turning to God. Lebo súčasťou je, ako sme si už povedali, aj obrátiť sa ku Bohu. Lament puts our complaint into words. Nariekanie našu sťažnosť pretavuje v konkrétne slova. Lament encourages us to ask boldly for help from God.
A nariekanie nás vybáda k tomu, aby sme sa odvážne doprosovali Božej pomoci. And lament chooses to trust in the midst of this pain. A nariekanie si tiež vyvoľuje dôverovať Bohu uprostred všetkej bolesti. It does all this even when we have not received an answer from God. Ešte aj vtedy, keď sme žiadnu odpoveď od Boha neobdržali, ešte aj vtedy nás to k tomuto vedie. Lament does not wait for the pain to go away. Nariekanie neočakáva, že bolesť len tak z ničoho nič zmizne, But it trusts God. ale dôveruje Bohu. It asks the hard questions before there is an answer. Pýta sa ťažké otázky prv, ako je odpoveď známa. The picture in these first two chapters of Lamentations is not pretty. A ten obraz, ktorý prvé dve kapitoly Nárekov nám vykresľujú, vôbec nie je pekný. Jerusalem is destroyed. Jeruzalém je zničený. The culture of Israel has been destroyed. Kultúra Izraela samotného je zničená. It will never be the same. A už to nikdy nebude také, ako to bolo. The people are destroyed. Ľudia sú zničení. This is frightening. A toto celé je prestrašujúce. And Lamentations is not quiet as to why this happened. A kniha Nárekov nemlčí o tom, prečo sa toto všetko stalo. Lamentations 1:5. Keď čítame v 1. kapitole 5. verš, jeho utláčatelia vládnu, jeho nepriatelia sú spokojní, lebo Hospodin ho zarmútil pre jeho mnohé vzbury. Jeho zajaté deti kráčali pred utláčateľom. Alebo Verse 8. 8. verš. Priveľmi hrešil Jeruzalém, preto sa stal nečistým. Všetci jeho ctitelia nám ním pohrdajú, lebo videli jeho nahotu. On sám narieka a odvracia sa. In verse 14. V 14. verši. Tvoji proroci ti vo videniach predpovedali márnosť a hlúposť. Neodkrývali tvoju vinu, aby zmenili tvoj údel. Oznamovali ti veštby, samý klam a zvod. The message is clear. A to posolstvo je jasné. The people are facing the judgment of God because of their sin. Ľudia čelia Božiemu súdu za svoj hriech. God destroyed his own temple. Boh zničil svoj vlastný chrám. God scattered his own people. Boh rozprášil a roztrúsil svojich vlastných ľudí. God ruined his own city. Boh zničil svoje vlastné mesto. Judah believed they could do whatever they wanted with God's commandments. Júda veril, že s Božími prikázaniami si môžu robiť, čo len chcú. And this destruction is central to the message of Lamentations. A toto zničenie, ktoré sa udialo, je stredobodom pozornosti knihy Nárekov. But there is something more important than saving the city. Ale je niečo dôležitejšie, ako mesto zachrániť. And that's God's righteousness. A to je Božia spravodlivosť. Lamentations weeps over more than the destruction of Jerusalem. A tá kniha Nárekov lamentuje alebo plače nad niečím, čo je viac ako iba zničenie toho mesta. It weeps over the sinfulness of the nation. Plače nad hriešnosťou národa. And all this happened as an important example of the consequences of sin. A všetko toto sa udialo ako dôležitý príklad, čo sa bude diať ako dôsledok hriechu. Have any of you ever been to Auschwitz? Boli ste niekto v Osvienčime? I've been there 2 times. Ja som tam bol 2-krát. And it's always been a very difficult visit. A vždy to bola veľmi ťažká návšteva. You see a room full of just shoes. Pôjdete do miestnosti, je plná iba topánok. Another room of just luggage that the people had brought with them. Ďalšia miestnosť plná iba batožiny, kufrov, ktoré si tam ľudia doniesli.
And another even bigger room full of human hair. Ďalšia miestnosť, ešte väčšia, plná iba ľudských vlasov. It's estimated that over 1 million people died at Auschwitz. Odhaduje sa, že iba v Osvienčime viac ako 1 milión ľudí zomrelo. Why did that happen? Prečo sa to stalo? It was because of man's sin. To všetko sa udialo kvôli ľudskému hriechu. I think having Auschwitz as a place to go and visit is a great thing. Myslím, že navštíviť Osvienčim ako miesto, ktoré sa rozhodnete vidieť, je veľmi správne rozhodnutie. Because like Lamentations, it helps us to remember what we're capable of. Pretože presne tak ako kniha Nárekov, aj Osvienčim nám pripomína, čoho je človek schopný. And that's what Lamentations is trying to do. It's helping us to remember. A presne toto robí aj kniha Nárekov. Snaží sa o to, aby sme nezabudli. Because we so often forget. Lebo tak často zabúdame. You know, we rebuild things. We rebuild cities. We can rebuild cities. Niekedy veci zrenovujeme, obnovíme, dokážeme zrútené mesto znovu postaviť. And when it's rebuilt, we tend to forget why it was destroyed. A ako náhle ho obnovíme, tak máme tendenciu zabúdať, prečo bolo zničené. And we need something to remind us of what had happened. A potrebujeme niečo, čo by nám pripomínalo, čo sa udialo. All through Lamentations, the message is pretty clear. Cez celú knihu Nárekov to posolstvo je pomerne jasné. God is a long-suffering and merciful God. Boh je zhovievavý a milosrdný Boh. But rebellion against his rule has consequences. Ale vzbúra proti jeho pravidlám nesie so sebou dôsledky. The fall of Jerusalem reminds us of the powerful nature of sin. Pád Jeruzalema nám pripomína, akej mocnej povahy je hriech. But it also reminds us of the holiness of God. Ale ešte stále nám to zároveň pripomína svetosť Božiu. At the end of chapter 1, Jeremiah pleads for mercy. A na záver 1. kapitoly Jeremiáš prosí o zmilovanie. Verse 18. 18. verš. Hospodin je spravodlivý, lebo som sa vzoprela jeho slovu. Nuž počujte všetky národy a pozrite na moju bolesť. Moje panny a moji mládenci išli do zajatia. And he says more in verse 19. A ešte viac vraví vo verši 19. Volala som na svojich milencov, tí ma však zradili. Moji kňazi a starší zahynuli v meste, keď hľadali pokrm, aby si zachránili život. There is a connection between people's suffering and spiritual adultery. Vidíme tu, že existuje prepojenie medzi utrpením a duchovnou neverou voči Bohu. God had warned them. A Boh ich varoval. But by allowing Jerusalem to be destroyed, he had their attention. Keď dovolil, aby Jeruzalém bol zničený, vtedy získal naspäť ich pozornosť. We need spiritual wake-up calls. A tak aj my potrebujeme takéto duchovné budíčky. Lament is a song we sing while living in a world that is under the curse of sin. Náreky sú piesne, ktoré môžeme spievať, kým ešte žijeme v tomto prekliatom svete plnom hriechu. Lament longs for the day when cities like Jerusalem will no longer be destroyed. A nárek určite túži potom, aby mestá ako Jeruzalém, ktorý je práve zničený, boli obnovené. Just think about it. There will be no lament in the New Jerusalem. Dobre si uvedomme, v Novom Jeruzaléme už nárekov nebude. What does Revelation 21:4 say? Čo nám hovorí Zjavenie 21. kapitola 4. verš? Zotrie im z očí každú slzu
A smrť už viac nebude. Ani smútok, ani nárek, ani bolesť už nebude, lebo čo bolo skôr, sa pominulo. That is the future. To je budúcnosť. In the present, lament shines as a light to our brokenness. V súčasnosti sa nám nárek javí byť svetlom do budúcnosti. Laments invite us to consider lessons from the pain. Náreky nás vedú k tomu, aby sme si z tej bolesti, ktorú prežijeme, niečo vzali, niečo sa naučili. And it produces wisdom. A prináša nám to múdrosť. But are we willing to slow down, listen, and learn? Ale sme ochotní spomáliť, počúvať a učiť sa? It is true that the heart of the wise is in the house of mourning. Je pravdou, že srdce múdrych je v dome smútku. Let me suggest 3 lessons that we can learn from these first two chapters of Lamentations. A tak mi dovolte, aby som vám navrhol 3 veci, ktoré sa môžeme naučiť z týchto prvých 2 kapitôl knihy Nárekov. First of all, sin is the real problem. Poprvé, hriech je skutočným problémom. All lament and suffering have their roots in a fallen world. Všetky náreky a všetko utrpenie majú svoj pôvod v hriešnom svete. Sorrow and pain begin with rebellion against God. Smútok a bolesť začínajú vzburou voči Bohu. And lament interprets all suffering through the lens of the Bible. Okay. Just a read. Lament interprets all suffering through the lens of the Bible. A kniha Nárekov nám všetko utrpenie vysvetľuje cez prízmu alebo cez spôsob videnia Biblie. Now, don't misunderstand me. Nerozumiete ma zle. I am not saying that every circumstance is connected to a specific sin in your or my life. Nechcem tým povedať, že každá jedna okolnosť v tvojom alebo mojom živote je priamo spätá s nejakým konkrétnym tvojim alebo mojim hriechom. I am not saying that all suffering you experience is connected to a specific sin in your life. A nehovorím týmto, alebo nechcem týmto povedať, že všetko zlé, čím prechádza, že je dôsledkom tvojho konkrétneho hriechu. We can be sinned against. Aj voči nám môže niekto zrešiť. I am not saying that every painful tragedy is a result of bad choices. Ani nevravím, že každá bolestivá tragédia je vždy dôsledkom iba tvojich zlých rozhodnutí. And I'm going to talk more about this in a later message. A v tej nasledujúcej kázni budem potom o tomto viacej. But sometimes bad choices are the problem. Ale niekedy sú naším problémom práve zlé rozhodnutia. And a loving God allows the consequences of that sin to help us see what's going on. A milujúci Boh práve tým, že dovolí, aby prišli nejaké dôsledky, nás chce naučiť, aby sme rozpoznali, čo sme spravili zle. Hebrews 12:6. V 12. kapitole listu Židom čítame: lebo koho Pán miluje, toho prísne vychováva a trestá každého, koho prijíma za syna. Remember, there is a connection between sin and a fallen world. Nezabudnite, že toto prepojenie medzi týmto padlým svetom a hriechom existuje. The Bible tells us that God is holy and mankind has fallen. Biblia nám vraví, že Boh je svätý a ľudia sú tí, ktorí zhrešili a padli. The result of that sin is death. A dôsledkom tohto hriechu je smrť. We see that in Romans 6:23. Rímanom v 6. kapitole 23. verši to presne toto čítame. And the effect of Adam and Eve's sin is a groaning of creation. A dôsledkom zhrešenia Adama a Evy
je to, že celé stvorenstvo vzdychá. And we long for a better day. A my všetci túžime po lepších dňoch. So a Christian should understand that underneath every painful part of life is the reality of sin. A tak by kresťan mal dobre rozumieť tomu, že za každou bolesťou v živote je dáky hriech. Every death owes its existence to sin. Every death. Každá smrť je vďačná za svoju existenciu práve hriechu. Every war is because of sin. Každá vojna je na základe hriechu. Every hurt that we experience is ultimately because of sin. Aj každá bolesť, ktorú zažijeme, je napokon tiež dôsledkom nejakého hriechu. Every illness is a result of Adam and Eve's sinful choice. Aj každá nemoc je napokon dôsledkom hriešného, nesprávneho rozhodnutia Adama a Evy. How many of us keep asking, why does this war in Ukraine have to keep going on? Koľký z nás sa pýtame, prečo musí tá vojna na Ukrajine pokračovať? We don't know why. A nevieme odpovedať. We don't know what the Lord's plans are. Nevieme, aké sú Božie plány. But we know the Bible says all His ways are good. Ale vieme, Biblia nás to učí, že Hospodinové cesty sú všetky dobré. So we lament, A tak niekedy nariekame, expecting good things to come from our Lord. očakávajúc dobré veci, že prídu od nášho Pána. Because our Lord is trustworthy. Pretože náš Pán je dôveryhodný. He is doing something good. On vykonáva alebo spôsobuje niečo dobré. Number 2, Po druhé, my sin and suffering are not the only problems. môj hriech a utrpenie nie sú jedinými problémami. I mean, we ask questions like, why is this happening to me? Pýtame sa často otázky, toto sa mi prečo stalo? Why did I deserve this? Či som si ja toto zaslúžil? And so often our pain makes us concentrate just on ourselves. A tak veľakrát naša bolesť spôsobuje, že sa sústredíme len na seba. And it's easy to ignore the pain of other people. A potom je nám ľahšie ignorovať bolesti druhých ľudí. These first 2 chapters of Lamentations reminds us that sin is far bigger than just our individual experience. Tieto prvé 2 kapitoly knihy Nárekov nám práve že ukazujú, že utrpenie hriechu je oveľa väčšie ako iba naše vlastné. When we lament together, it takes us from just concentrating on ourselves and we think of others. Keď nariekame, tak nám to pomáha vziať pozornosť len zo seba a vidieť aj druhých. It makes God the center. Robí to Boha centrom, just as He is supposed to be the center of our life. Tak ako On má byť tým ústredným bodom našich životov. What does Scripture say? We are to love the Lord our God with all our being. Slovo Božie nás učí, že máme milovať Hospodina, Pána, celou svojou bytosťou. But then it goes on and says, and love your neighbor as yourself. A pokračuje a praví a svojho blížneho ako seba samého. Lament requires us to get outside of ourselves and think of others. Nariekanie vyžaduje, aby sme vystúpili zo seba samých a videli aj tých druhých. One pastor I read said, we watch the news so we know how to pray. Jeden z pastorov povedal, pozeráme správy preto, aby sme vedeli, ako sa máme modliť. But we can also say, we watch the news so we know how to lament. Ale takisto by sme mohli tomuto pripodobniť a povedať, preto pozeráme správy, aby sme vedeli, ako správne nariekať. Lament helps us to see what we need to be praying about.
Práve nariekanie nám pomáha vidieť veci, za ktoré by sme sa mali modliť. But lament, we go on to this third lesson I think we can learn. A tak poďme ešte ďalej do tej tretej lekcie, ktorú sa z tohto vieme naučiť. Lament awakens our soul. Nariekanie zobúdza našu dušu. It helps us to see things from God's viewpoint. Pomáha nám vidieť veci s tým Božím pohľadom. What do we do when bad things happen to our family? Čo robiť s tým, keď sa zlé veci udejú v našej rodine? Or maybe happens to the country that we're from? Alebo keď sa zlé veci dejú v krajine, z ktorej pochádzame. As believers, if we're not careful, we can respond with fear, anger, and despair. Ak si nedáme pozor, tak aj ako veriaci vieme reagovať strachom, hnevom alebo beznádejou. And this reveals a love affair with our culture. A toto len poukazuje na to, ako sme zaľúbení do vlastnej kultúry. But we should have a love affair with God. Ale my máme byť zamilovaní do Boha. That's more important than any of our cultures. To je oveľa dôležitejšie ako hoci ktorá z našich kultúr. We need to remember biblical history. Potrebujeme pamätať na biblickú históriu. The holy God of Israel was more important than Jerusalem, the city of Jerusalem. Svätý Boh Izraelov bol oveľa dôležitejší ako mesto Jeruzalem. And lament helps us to see this. A náreky nám pomáhajú práve toto vidieť. It helps us to see that God has a bigger plan. Pomáha nám to vidieť, že Boh má lepší plán. He can be trusted. Že mu môžeme dôverovať. In this way, lament can awaken our souls from apathy. A tak v tomto zmysle môže nariekanie zobudiť naše duše z apatie. The book of Lamentations is in the Bible for a reason. Kniha Nárekov určite nie je v Biblii bezdôvodne. There are so many lessons that we can learn from Lamentations. Tak mnoho vecí sa môžeme naučiť z knihy Nárekov. And these first two chapters remind us of what is wrong with our world. A tieto prvé dve kapitoly nás upriamujú na to, čo je vlastne zlé s týmto svetom. It reminds us of the brokenness of the world and the holiness of God. Pripomína nám to, aký skazený je tento svet, ale zároveň aký svätý je náš Boh. Now, if Lamentations ended there, it would be a pretty negative book. Ak by kniha Nárekov tuto aj skončila, tak by bola pomerne negatívnou knihou. And if what I'm saying ends right here, it would be a pretty low place. A všetko, čo by sme sa odtiaľ mali dozvedieť, by bolo to, čo som povedal doteraz, tak to by bola dosť veľká bieda. But there's more to Lamentations. Ale je tam toho aj viac. There's more to be learned from coming chapters of Lamentations. A z tých ďalších kapitôl knihy Nárekov sa môžeme naučiť aj viacej. And so next week, I want us to preach from Lamentations chapter 3. A tak budúci týždeň by som chcel kázať z 3. kapitoly knihy Nárekov. And I would encourage you to read Lamentations. A chcem vás povzbudiť. Prečítajte tú knihu Nárekov. It's one of those books we tend to overlook. Veľakrát ju máme tendenciu prehliadať. But I think we can learn a lot from it. Ale myslím, že sa z nej môžeme mnoho naučiť. Let's pray. Budeme sa modliť. Father, again, I thank you that you are the good God. Ďakujem Ti, Otče, za to opäť, že Ty si dobrý Boh. You know that we do live in a broken world. A Ty veľmi dobre vieš, že my žijeme v tomto skazenom svete. And yet you still love us. A Ty nás stále aj tak miluješ. So much that you sent your Son to die in our place.
Tak veľmi, že si svojho syna poslal, aby zomrel namiesto nás. And you love us so much that you give us instruction on how to live. Tak veľmi nás miluješ, že nám dávaš inštrukcie, ako máme žiť. And some of that instruction we see here in Lamentations. A niektoré z tých inštrukcií vidíme aj tu v knihe Nárekov. I just pray that you will help us to think clearly about your word. A tak ťa prosím, aby si nám pomohol, aby sme jasne premýšľali o tvojom slove. And learn from these verses that we've looked at today on how to help hurting people. A aby sme sa vedeli naučiť z týchto slov, ktoré sme dnes počuli, ako môžeme pomôcť aj ľuďom, ktorí trpia. Thank you that we know you are always trustworthy. Ďakujem ti, že ty vieš a že vždy ti môžeme dôverovať. We don't always understand what you're doing, Nie vždy rozumieme tomu, čo robíš, but we do know that it's for our good. ale vieme, že je to pre naše dobro. Amen. Amen.